Svet gastronómie dnes pečie zemiakové makové tyčinky, na ktoré budeme potrebovať tieto ingrediencie. 150 g uvarených zemiakov, 150 g krupicovej múky, prášok do pečiva, 80 g cukru, 100 g masla, 2 žltky, citrónovú kôru, mlieko a samozrejme mak. Navážime si všetky ingrediencie. Potom pretlačíme zemiaky a zmiešame ich s múkou, práškom do pečiva, cukrom, roztopeným maslom, žltkami a citrónovou kôrou a vymiesime z toho cesto. Cesto rozvaľkáme na hrúbku asi 3 mm, potrieme mliekom, pokrájeme na širšie tyčinky, ktoré posypame nezomletým makom, poukladáme na plech a upečieme do chrumkava. No, dobrú chuť! Viac receptov na www.svetgastronomie.sk